Som čítal teraz niekedy rozhovor so Zuzanou Čaputovou, ktorá si spôsobom sebe vlastným tak vzdychla proste, prepáčte, ja tam nevidím ani zamak úprimnosti, že... Toto je moment, ktorý vyvolal veľké otázky. Eduard Chmelár v relácii TA3 Téma dňa otvorene pomenoval veci, ktoré mnohí len naznačovali. Padli slova o zodpovednosti, o zranenej krajine, ale aj o tom, čo podľa neho Zuzana Čaputová nikdy verejne neprizná. Je toto len tvrdá kritika, alebo niečo oveľa vážnejšie? Pozrite si teraz celý moment Eduarda Chmelára. Som čítal teraz niekedy rozhovor so Zuzanou Čaputovou, ktorá si spôsobom sebe vlastným tak vzdychla proste, prepáčte, ja tam nevidím ani zamak úprimnosti, že ona vidí zranenú krajinu. Viete, ako taká Libuša karpatského typu. Vidím zranenú krajinu, no ale neuvedomuje si, že tá krajina sa stala zranenou aj vďaka bačovaniu jej vlád, vďaka tým veciam, vďaka tomu marazmu, proti ktorému ona nebola ani len ochotná zasiahnuť. A teraz jednoducho sa na to pozerá a komentuje to, ako by sedela na nejakom obláčiku a ako keby neniesla žiadnu politickú zodpovednosť za to, v akom stave je tento štát, táto krajina, ako je obľúbený výraz. A viete, to je strašne mylné. Každý ústavný činiteľ zodpovedá za to, aká je atmosféra. Ja chcem povedať len jedno. Ak si my budeme ničiť inštitúciu prezidenta, ktorý je v tejto chvíli takou jedinou nádejou na nejakú mediáciu alebo sprostredkovanie zmierňovania konfliktu, my si budeme ubližovať navzájom všetci na to doplatíme. Týmito urážkami, týmto znevažovaním inštitútu hlavy štátu, čo robí opozícia. Ale hovoríte teraz o všetkých, nielen o Petrovi Pellegrinim. Ak hovoríme napríklad aj o Zuzane Čaputovej, o ich útokoch. Ja viem, že už ste niečo spomenuli, že to nebolo správne. Ja si inak nepamätám, že by sa politici na čele s premiérom a Ľubošom Blahom ospravedlňovali za to, čo odznelo. Nechcem zavádzať... Premiér sa dištancovalo toho. No, tak to je... Blaha asi nie, ale... Tak toto je rozdiel, Ale aj Blaha hovoril, že on kričal niečo proste celkom iné, ako kričal. Áno, ale dobre, ja len, že teda nie je to ospravedlnenie, ale zároveň rešpektujem, že sa vám to nepáči, ale aj tí občania, aj tí politici to jednoducho robili. Americká agentka a podobné proste vyjadrenia, veď to bolo celých 5 rokov a nemám pocit, že dnes je to horšie. Alebo máte pocit, že dnes je hrubší ten slovník? Mám, pretože stále sa vracia, viete, a hlavne opozícia to robí, stále sa vracia k tejto jednej jedinej veci. Ale po väčšinu jej mandátu proste to, čo sa tam dialo, bola možno drsná kritika, možno niekedy na hranici, ale bola to kritika a my musíme rozlišovať to, čo napríklad progresívne Slovensko zásadne nevie rozlíšiť medzi vecnou kritikou, medzi legitímnou kritikou a útokmi, osobnými útokmi. Ona predsa nemôže byť nejaká chránená rastlinka, nejaká chránená kvetinka, ktorú nie je možné nejakým spôsobom konfrontovať ani kritizovať. Oni sa snažili po celý čas a dodnes sa snažia budovať kult jej osobnosti, ale to nie je demokratický mechanizmus. Vám nestačilo to ako voličom, že mala zmierlivý a pokojný tón? Viete, ako keď chce niekto terapeuta, tak nech ide k odborníkovi. Chcela som to odľahčiť, ale to bolo to, že ten spôsob komunikácie bol... Jej úlohou nie je nejako pokrytecky, láskavo sa čítať večerničky na dobrú noc. Ako prezident má vážnu ústavnú úlohu, ktorá vyplýva najmä z článku 101, 102. Hodnoťme pre Boha, ja to stále hovorím, výkon hlavy štátu podľa toho, ako si plní tieto povinnosti. A chcem to zaklincovať tým, že áno, ja tam vidím rozdiel. Pretože popri všetkých tých výkrikoch, a hovorím, stále sa to zužuje na tú americkú agentku, tam bola aspoň nejaký elementárny rešpekt k tomu úradu. Nesúhlasili s ňou, kritizovali ju,
boli by ju najradšej z toho miesta odvolali, ale ten inštitút rešpektovali. Ja hovorím o tom, že táto opozícia tými vyjadreniami, že toto nie je náš prezident, Ficov poskok, nebudeme robiť toto, to je váš palác a podobne. Veď to sú tak prehnané reakcie a neprimerané reakcie. Oni reagujú ako puberťáci, ja to neviem. A pritom je to, vidíte, že je to cielené, že je to súčasť už nejakej kampane prezidentskej. A ja som len tak započul, že opäť by chceli v budúcich voľbách dosadiť, respektíve kandidovať Ivana Korčoka, keďže sa im nedarí prehovoriť Zuzanu Čaputovú. Ale v každom prípade ten útok na hlavu štátu je vedený z týchto príčin a takto skoro po 2 rokoch. Jednoducho naozaj nie, že kritizovať ho. Kritika je v poriadku, ale oni urážajú ten inštitút. Tie nadávky voči nemu z úst politikov, veď nech si uvedomia, že to, čo oni hovoria, sa ako špongia prenáša na ľudí. A keď my nebudeme mať ani jednu inštitúciu, ktorá bude nejakou autoritou, to je niečo podobné, ako donedávna v našej politickej kultúre platilo, že rozhodnutia súdov sa nekomentujú, ale rešpektujú. Kde to je? Pozrite sa na tú studenú občiansku vojnu, ktorá tu funguje vlastne naprieč všetkými inštitúciami. Tu sa nedá nie že dohodnúť. Tu sa už ani nerešpektujú základné veci. Ten štát je v rozklade. A ak si niekto myslí, že na vine je ten a ten, tak ja hovorím, že všetci tí aktéri, ktorí sa na tom zúčastňujú, či z opozície alebo koalície, nie sú riešením, ale súčasťou toho problému. A naozaj by sme si to už mali uvedomiť a hlavne voliči by si to mali uvedomiť, pretože ak politici nie sú schopní správať sa inak, prečo ich počúvame? Viete, kedysi, keď prednášali svoje prejavy Churchill alebo Bruno Kreisky, alebo Olaf Palme, alebo takíto štátnici, tak im načúval celý svet. Toto, čo tu je teraz, a nemyslím len na slovenskú scénu, zoberte si Trumpa a iných, to je niečo tak podradné, že by sme sa mali naozaj spýtať, veď oni by mali počúvať skôr filozofov, sociológov, mysliteľov, učencov, a nie, aby sme sa tu my zaoberali ich, ako to slušne povedať, táraninami, ktoré by za normálnych okolností nestáli za reč. Politika v takomto predvedení je podradná ľudská činnosť. A politika len bohužiaľ ovplyvňuje životy nás všetkých, takže na jednej strane to nejde celkom ignorovať ich, lebo oni ovplyvňujú naše životy. Ale keď vidíte tých ľudí, ktorí ovplyvňujú životy ľudí v tomto štáte, veď ich tu máte v štúdiu aj iní, veď sa tie politické diskusie, tie duely už nedajú počúvať. To sú len osobné útoky, je to uvrieskané, ukričané, je to urážlivé, tam sa už ani nehodnotia veci, tam sa nenavrhujú riešenia, je to len takéto bulvárne okrikovanie sa, kde, až vás ľutujem pri tom, vy moderátori musíte robiť rozhodcov a nie nejakých lídrov tej diskusie, pretože tá diskusia v podstate stráca význam. A toto sa prenáša už všade. Uvedome si, že tak, ako sa rozprávajú politici, tak, ako ich vidíme, veď to tí ľudia musia cítiť, že takto sa normálni ľudia nesprávajú. Takto sa nerozprávajú ľudia medzi sebou. Ďakujem za pozornosť. Budem určite rád, ak pod týmto videom napíšete komentár a dáte like na toto video a prezdieľate ho.